Zdravíme všetky hamburgerové deti. Sme tu zas a znova s veľmi aktuálnou témou, pretože aj, dnes. budeme rozberať konflikt. Aj dnes samozrejme na tému Ukrajina. A neviem, či sme niekedy plynulo nadviazali dva diely na vršku za sebou, ale tentokrát to tak trošku spravíme. Pretože v minulom dieli, kde som bol ja s Radovanom, tak sme vlastne robili šili také predikcie a musíme teda povedať, že tie posledné dve nám neúplne vyšli. My sme tam hovorili, že za prvé Rusko bude chcieť odstrihnúť Európu od plynu a od ropy. Nakoniec sa to ukazuje, že to prebieha presne naopak, že Rusko sa zúfalo snaží predávať ropu a plyn, ale napríklad tú ropu má veľký problém predať, pretože ju strašne veľa odberateľov nechce a takisto s plynom nie sú najmenšie problémy. A druhé naše tvrdenie bolo, že Rusko má veľmi veľké finančné rezervy a v pohode minimálne niekoľko mesiacov vydrží túto vojnu aj v prípade sankcií a, a, a podobných opatrení. To sa opäť ukazuje, že to sme sa v celku netrafili a že v podstate minulý víkend bola odpálená taká ekonomická atomovka, ktorá zasiahla Rusko a tie dopady budú úplne dramatické. Čiže dnešný diel venujeme takej téme, že uh, ekonomická vojna a vojna na internete. Rozdelili sme si to na takéto dve polovice a začneme asi tou, tou ekonomickou vojnou. Robo, ideš e mi do toho nejak skákať? Máme, e máme to tak rozdelené medzi seba. Ja som chcel ja o to skočiť, ale cez tento internet to skákanie do reči je úplne, úplne hrozné, že sme tak trošku, neviem, či posluchači sledujú South Park, oni majú takéto teraz diely, ktoré na seba nadvezujú. Takže, hej, ideme teraz nadviazať na vašu poslednú tému finančnej, finančnej schopnosti Ruska vydržať vojnu, tentokrát aj bez svojich delí. Tak poď, začni ty. A... My sme podľa mňa s Radom spravili takú klasickú chybu, že zabudli sme na svoje vlastné učenie, naučenie, že v ekonomickej vojne vždy vyhráva trh nad plánovačom. A proste Rusko je ten plánovač a zvyšok západného sveta je skôr ten trh, aj keď samozrejme nie je to 0,1. A videli sme, že cez víkend prakticky prišlo k odpojeniu Ruska od finančných trhov, aj keď skôr k zatiaľ takému verbálnemu odpojeniu, ono bude prebiehať v nasledujúcich dňoch až týždňoch, že napríklad ten SWIFT sa má odpovedať niekedy okolo 10. marca, či kedy Uh, tie banky stále ešte v podstate fungujú, v prípade Británie to dokonca môže trvať ešte dlhšie. Každopádne nastal tento, uh, tento zásadný krok a to nám podľa mňa ukázalo niekoľko takých ekonomických poučení. Že, uh, prvé také, také úplne najzásadnejšie poučenie, ktoré aspoň asi ja z toho beriem, je, že je jedno koľko máš plechov, koľko máš ropy, koľko máš aut, koľko máš proste hmotných vecí. Biznis model je absolútny základ hodnoty. Že my sme videli ruské podniky ako Gazprom, Rosneft a podobne, čo sú obrovské firmy. Ešte pred týždňom to boli zdravé firmy, plné peňazí, majú zdroje, majú kapitál, majú rúry, majú všetko. Behom pár dní v podstate boli vymazané z finančnej mapy sveta a to len vďako tomu, že ich biznis model, mám ropu, predávam ju na západ, sa rozpadol cez víkend. Čiže pokiaľ nemáte biznis model, tak jednoducho nedokážete, nedokážete, fungovať. Vaša ekonomická hodnota je nulová. Ja ti do toho možno, že skočím, že keď hovoríš, že čo nám to ukázalo z pohľadu ekonomie a nám ekonomov, tak mne to zase ukazuje to, že ak niekto bude chcieť v najbližších uh, rokoch obhajovať to, že Slovensko by sa malo stať v niečom sebestačné a že potrebujeme mať nejak... Uh, vlastné sektory ekonomiky, ktoré nie sú závislé od zahraničia, tak to jednoducho absolútne nedáva zmysel, pretože ako budeš ty teraz o tom rozprávať, tak my sme to Rusko odpojili, stalo sa úplne sebestačné v prakticky vo všetkom a vidíme, že akože tam, ak presne chcem povedať, behom hodiny zmizla hodnota tých podnikov, zmizli, alebo veľmi sa zmenšili úspory ľudí a ich hodnota, a jednoducho celá tá ekonomika sa prepadne v najbližších týždňoch, mesiacoch prakticky do nejakého ekonomického stredoveku. Takže to je taká ukážka, že ak niekto bude chcieť obhajovať sebestačnosť, tak mu iba ukážeme, že pozrite sa na Rusko, čo sa tam dialo behom prvých týždňov sebestačnosti. Podľa mňa si ale ešte musíme chvíľu počkať, lebo e, toto je podľa mňa jeden z dôvodov, prečo tí Rusi sa ešte až do takej miery nezačali búriť. Že aj ľudia, ktorí reportujú z ruských sociálnych sietí hovoria, že mnohí Rusi si vlastne povedali, že to je super, tak tí hnusní kapitalisti teraz odídu z krajiny, všetko sa vráti do ruských rúk a budeme tu mať tu svoje autá, svoje potraviny, svoju elektroniku, to bude paradička, že proste ľudia, a nielen v Rusku, teda aj na západe, neustále, to, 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 toto sa ekonomom nedarí vysvetliť, tú dielbu práce, aká je dôležitosť, oni si stále myslia, že že vlastne to je možno až dobré, všetky tie sankcie, lebo my si to vlastne všetko vyrobíme sami, budeme sebestační, všetko bude ostávať u nás. To nakoniec tento narratív počujeme do nekonečna aj, aj na Slovensku. Takže budú si musieť počkať. Je, to taký pekný prirodzený experiment. Uvidíme, že kto má pravdu. Že či... My neuvidíme, my vieme, kto bude, <laughs> bude, mať či... pravdu, ale snad iní ľudia, ktorí sú nerozhodní, tak, tak, to pochopia. Oni myslím, že budú odrezaní od akože, tak, o takých vecí, ako čipy zo zahraničia, proste technológie, ako úplne od veci, ktoré považujeme za úplný základ, a ktoré si často kráduje, neuvedomujú, aké sú dôležité. Že to, to, to je niečo, čo nevidíme. My tu vidíme, tak, že to vidíme, že tu hýbu nejaké tovary, ale celý ten know-how, ktorý cestuje medzi krajinami, to je ešte o to, o to dôležitejšie. Na, len dva príklady za všetky, že z Ruska sa stiahuje aj Oracle, aj Cisco. Čo v podstate akože bežný Rus ani nevie, čo je. Ale to sú, to sú firmy, ktoré sa starajú o obrovské množstvo serverov, komunikačných technológií, sieťových technológií, že tam v podstate je dobrá šanca, že nebudú fungovať pokladne, nebude fungovať akýkoľvek objednávkový systém. V podstate veľká časť serverov alebo rôznych IT, IT infraštruktúry, ktoré v Rusku začne mať v blízkej budúcnosti problémy, keď nedostanú aktualizácie, nedostanú updaty, nedostanú nič. A toto to, to, to nie každý vidí. To je vlastne ten princíp, tý, že jace Ruska, hej? že je. no čo my Rusi vieme si vyrobiť topanky, nie? však našieš podrážku na, na, nejakú košku a máš topanku. Lenže ty potrebuješ nejaký stroj, ktorý tú podrážku vyseká, ty potrebuješ nejaké chemikálie na to lepidlo a tak ďalej a tak ďalej. A zrazu zistíš, že v tej pyramíde tých vecí, ktoré tvoria tie výrobky, tak uh, je veľké množstvo zahraničia. A tu, tu len jednu vec spomeniem, keď niekto si hovorí, že až všetko dodajú Číňania, dnes importy z Číny do Ruska tvoria len 20 ruských importov. 80 vecí, ktoré Rusi importujú, pochádza zo západu. Čiže nejaká predstava, že zajtra prídu Čínenia a všetko im nahradia, je úplne cestná. No poďme ďalej. Tu poďme na, ďalej na ďalší bod, ktorý sa vlastne tohto týka, a to je, že uh, v podstate biznis model stratilo aj celé Rusko. Okay? Že uh, ruská ekonomika prestala dávať zmysel. A hoci my sme spomínali, že Rusko má veľmi nízky dlh, 20 podiel dlhu na HDP, čo Slovensko má nejakých 60, Nemecko, Francúzsko a podobne od 70 do 100 plus, čiže to Rusko ako izralo fantasticky, tak realita je taká, že pokiaľ ty nemáš cash flow, pokiaľ si nevieš refinancovať ten dlh, pokiaľ si nevieš financovať štátny rozpočet, tak je to jedno, úplne jedno, aký si mal veľký dlh. V podstate Rusko je dnes na hranici defaultu. V podstate už dá sa povedať, že je v technickom defaulte, lebo rozhodli, že nevyplatia niektoré kupony na dlhopisoch. Ich rating je junk. Čiže je už len otázka formálneho rozhodnutia o tom, že Rusko ako štát zbankrotovalo. Napriek tomu teda, že mali extrémne nízky dlh, tak ich ekonomika sa rozsypala. Ale ty si písal niečo zaujímavé aj o ruskej Uh, burze finančnej, kde sa obchoduje a ktorá je už zatvorená, neviem, či teraz už čtvrtý, či piatý deň. A uh, táto ruská uh, burza, ona uh, nie lenže je zatvorená, ale tam aj veľká časť, veľká časť samotných Rusov investovala nejaké svoje finančné prostriedky v posledných rokoch. A toto je ďalšia vec, ktorá keby ochudobní uh, milióny uh, Rusov Veľmi rýchlým spôsobom, že to hneď uvidia na tých svojich bankových účtoch, keď sa otvorí tá burza, keď priznajú teda za koľko budú nakupovať jeden dolár, koľko, rubrov, rubrov, pardon, koľko, koľko uh, rublov. rublov bude stať. Takže toto je ďalší taký efekt, že nielen štát bankrotuje, ale hneď to keby ľudia uvidia na tých svojich aplikáciách alebo webových nejakých rozhraniach, že koľko vlastne majú toho majetku. Áno, tam oni spravili Rusi v 2015. takú zaujímavú reformu, ktorá pritiahla na ich burzu pomerne veľa drobných investorov. A v roku, v roku 2020 ich bolo okolo 8 miliónov z toho aktívnych účtov, to znamená, že spravili aspoň jeden obchod ročne, bolo nejakých 700 tisíc. Len v roku 2021 pribudlo ďalších 8 až 9 miliónov účtov. Pravdepodobne to bolo spôsobené tým, že to bol minulý rok bol vlastne veľmi dobrý rok pre komodity, tým pádom veľmi dobrý rok pre ruské firmy, že uh, bol to taký game spot efekt, že veľa bežných Rusov si povedalo, že sa idú zviezť na tej akciovej bubline, idú sa zviezť na tom raste akcií uh, ruských spoločností, takže naskakali na túto burzu. Čiže na konci roka 2021 bolo na ruskej burze okolo 17 miliónov ľudí, ktorí nevieme úplne, koľko, uh, koľko tam držali. V roku 2020 držali 10% kapita kapitalizácie, to znamená nejakých 700 miliard dolárov. Na konci roku 2021 ich bolo pravdepodobne, držali ešte oveľa viac. A ako veľká časť tejto hodnoty sa stratila behom víkendu, čiže tu je pravdepodobne niekoľko miliónov ruských investorov, ktorí napriamo investovali na ruskej burze ktorí uh, prídu o väčšinu svojich, uh, svojho majetku, ktoré mali na burze. Nehovoria za ďalších, ktorí investovali prostredníctvom uh, fondov alebo nejakých pánkov alebo niečoho podobného. Ešte jedna ďalšiu morovú ránu pre Rusov, ktorú si spomínam, je, že Putin uh, prijal, alebo teda uh, Ruská duma prijala ďalší zákon, ktorá, ktorý zakazuje uh, Rusom vycestovať s väčšou hodnotou ako 10 tisíc dolárov. Že jednoducho uh, Ru, Rusí, ak aj niečo majú, tak uh, sú so svojimi uh, peniazmi zatvorení v Rusku. A toto je taký akéby pekný uh, case study toho, uh, ako výhodný a ako použiteľný môže byť uh, Bitcoin a kryptomeny aj v dnešnom svete, v relatívne ja to, že vyspelej krajine v Rusku, hej kde je jednoducho Moskva a Petrohrad, to sú akéby normálne veľké mesta, kde existuje tredna, stredná trieda, kde sú proste normálni ľudia ako my, ktorí majú svoje telefóny, svoje práce a vôbec to nie je nejaký uh, stredovek. Ale odrazu pre týchto ľudí uh, práve bitcoin uh, získal na hodnote nie ako možno, že nejaké aktívum, do ktorého teraz budú špekulovať a ktorému uh, zarobia alebo neprerobia tak veľa, ale že to je vlastne pre nich akýby uh, nový spôsob platového styku so zahraničím. Jež je to vlastne nová platobná sieť, vďaka ktoré môžu spraviť to, o čom som ja písal v knihe, že sa dokážu zbaliť do toho, že sa naučia 24 slov, prevedú všetok svoj majetok do bitcoinov, pretestujú hranicu a týchto 24 slov rýchlo napíšu do nejakej aplikácie, aby sa im ten majetok obnovil v bitcoinoch. Keďže toto v ich vlastnej mene ani v dolároch, ani v iných peniazoch nemôžu spraviť. No podľa mňa je táto vojna a hlavne teda ten ekonomický dopad na Rusko absolútne zlovomý moment pre krypto, lebo celých tých, koľko už krypto existuje, teda Bitcoin, neviem, 12 rokov, či koľko sa ba... je stále existovala tá diskusia, že ale čo to vlastne, na čo to je a celé je to taká ponzi schéma a to je nejaká úplná blbosť. Tu proste sa ukazuje, že to už nie je, že Venezuela, tam nejaký ľudkovia, nejaká Afrika a podobne. To je 140 miliónová krajina. Môžeme si ešte zarátať aj Ukrajincov, ktorí takisto do veľkej miery budú kryptomeny na rôzne účely využívať, že tu sa bavíme o skoro 200 miliónoch ľuďoch, pre ktorých e, kryptomeny sa zrazu stali extrémne dôležitým nástrojom. Špeciálne teda pre Rusov, pretože e, skutočne to za prvé je jeden spôsob, ako dostať hodnotu z krajiny, e, za druhé je to teoretický spôsob, ako fungovať vo svete, e, v ktorom sú totálne odrezaní e, z finančného trhu, ako vôbec dokázať platiť za e, nejaké tovary a služby, bez toho, aby museli v obálkach posielať e, dolarové bankovky, ktoré aj tak nemajú. E, čiže z tohto, po, ale napríklad aj pre ukrajincov, videli sme prípady, že e, keď vypukli prvé boje, e, tam boli e, ľudia alebo novinári písali, že si za Bitcoin kúpili ujazdené auto, pretože potrebovali sa rýchlo presunúť niekam inám. E, a podobné e, podobné prípady. Čiže pre Bitcoin je toto úplne e, zlomový moment a podľa mňa e, už nikdy sa nikto normálny nebude na krypto pozerať tak, ako sa pozeral doteraz, ak bol aj skeptický, ale... A, a nezabúdaj na, na prípad z Kanady, kde boli veľké protesty a kde ľuďom chceli posielať, týmto protestujúcim chceli ľudia posielať peniaze na to, aby vydržali, ale práve rôzne platformy a platobné spoločnosti zablokovali niektoré tieto platby alebo chceli ich vrátiť. A vtedy práve sa ukázalo, že znova Bitcoin je dobrý nástroj, ako týmto ľuďom poslať peniaze bez toho, aby to muselo prechádzať nejakou tretou stranou, nejakou bankou alebo nejakou platformou, ktorá to môže stopnúť. A myslím, že aj nejaký Kanaďan sa priznal, že on bol veľký skeptík k Bitcoinu, veľký kritik, ale práve keď uvidel to, čo sa deje okolo neho týmto ľuďom, ktorí protestovali, tak pochopil, že Bitcoin má zmysel aj úplne v krajinách rozvinutého sveta, ktoré jednoducho sa zdalo, že tam nemôže hroziť nejaký problém s platebným. Platina. Jasné, jasné. Ako, ako keby nebola táto situácia v Rusku, tak môžeme sa baviť o tomto príklade, ale zase by to niekto mohol odbiť, že no, to bolo pár sto podivných kamionistov a dobre, akože pár miliónov v krypte, ale v princípe stále to bolo akože kvapka v mori, ale z pohľadu Ruska a toho, čo sa deje v Rusku, tak sa bavíme úplne o inej magnitúde, tu sa bavíme o potenciáli mnohomiliardových presunov a obrovského navýšenia pladie pre Bitcoin, takže Uh, toto je podľa mňa úplne zásadný, ako keby revolučný posun. Ale ja, ja len možno pripomeniem, že, uh, lebo dneska som to videl, že Juro Bednar to napísal na Facebooku, uh, že to zachránne koleso mať treba predtým, než padneš do vody. Hej, že teraz všetci Rusi behajú a zháňajú krypto, no lenže je to problém teraz zháňať krypto, uh, keď jediné za čo môžeš vymeniť sú nastrihané noviny s názvom rubel. Čiže uh, veľkú výhodu majú tí, ktorí mali krypto predtým, než to vypuklo, a v tomto momente už samozrejme nejakú, ak sa im podarí nejaké zohnať, tak to zmysel má, ale je to oveľa, oveľa ťažšie. Čiže uh, opäť sa potvrdilo to, že je to taká krabička poslednej záchrany. No poďme uh, ďalej. No ďalej, vlastne, my plynulo na, to otočíme a druhé poučenie uh, je, že bankový systém je extrémne citlivý. Zase sa nám to ukázalo na tomto, na tomto príklade. Ja vyťahnem Českú Sberbank, uh, čo je teda Česká pobočka Ruskej Sberbanky bola to síce relatívne menšia, mali 120 tisíc klientov v rámci 10 miliónového Česka, ale úplne normálna, zdravá, funkčná banka, relatívne populárna. Nakoniec pred pár rokmi bola aj na Slovensku, nakoniec ju ale predali. No a ona v podstate behom 7 dní prešla zo stavu, všetko je úplne v pohode, do stavu konec. Skončili sme. Akože v istom momente sa vypol internet banking, vytierpali sa peniaze v bankomatoch, zavreli sa pobočky, doslova to, toto trvalo doslova tento proces pár hodín a koniec. A ľudia už sa ku svojim peniazom nedostali. Dnes vieme teda, že sa je odoberá licencia, v podstate banka sa bude likvidovať a na vlastne vyplatenie vkladov cez fond ochrany vkladov pôjde zhruba 30 miliard českých korún. Pričom Český fond na ochranu vkladov má 37 miliard korún. Čiže 81% celého Českého fondu na ochranu vkladov sa vyčerpá len na vyplatenie vkladateľov do tejto malej banky. Samozrejme, tam platí ten limit 100 000 eur, čiže ak si práve predal dom a dal všetky peniaze do Sberbank, tak dostaneš na zelen 100 000 eur. Ak si firma, ktorá tam mala viac, tak máš smolu, alebo nejaká, ja neviem, nejaká neziskovka, alebo nejaký, nejaký fondík, alebo niečo podobné, tak proste o všetko si prišiel. Čiže tu zase vidíme, a to je Česká republika. Česká republika to nie je žiadna Uganda ani nič podobné. Vidíme, že v bežnej západnom, západnom štáte sa môže nastať situácia, keď behom pár hodín v podstate mal si všetko, mal si dosť peňazí a zrazu si chudá, zrazu nemáš nič, pretože ten systém padol. Čiže toto zase si podľa mňa zoberieme. Veľmi zaujímavé poučenie, teda my až tak nie, ale niektorí ďalší ľudia áno. No a finálny bod, predtým než dám slovo tebe, a vlastne týmto bodom o tebe aj tak trochu dávam, je, že e, takisto padá to staré, e, neviem či lavicové, ale nazvime to lavicové heslo, e, že kapitalistom ide len o zisk. Určite ho poslucháči 300 tisíc krát za svoj život počuli, kapitalistom ide len o peniaze, len o zisk. E, to, čo sa deje, aká, aká akcia vo svete sa zdvihla, alebo reakcia sa zdvihla na ten ruský útok, je, je niečo absolútne nevydané podľa mňa. My vidíme, to ja tu teraz nechcem citovať to množstvo príkladov, nakoniec, ak si otvoríte Facebook, alebo noviny, alebo čokoľvek, tak uh, behom 5 minút vám vyskočí ich 20 na hlavu. Od uh, toho, že uh, proste sa stiahli všemožné firmy, automobilky, až po oblečenia a potraviny, uh, online služby, stiahujú svoje služby z Ruska a podobne, až po to, že uh, rôzne malé firmy posielajú pomoc uh, na Ukrajinu a robia takéto všetké kroky, poskytujú ubytovanie zadarmo a, a, a podobne. Dokonca by som si dovolil tvrdiť, že videli sme ten veľmi vlažný prístup v prvých dvoch dňoch tých oficiálnych predstaviteľov najmä európskych krajín a bol to hlavne tlak z dola, ktorý vyvolal potom tú obrovskú vlnu sankcií a, a že a, ak by aj neboli zavedené centrálne sankcie rozhodnutím jednotlivých vlád, tak tá reakcia biznis sveta by vyzerala veľmi podobne, že z Ruska sa stal prašivý pes, ktorého sa nikto nechce dotknúť, vrátane firiem a je to trošku ja, ja tam ani nehľadám nejaký úplný úžasný molárny, mo, morálny altruizmus že teraz firmy chcú byť strašne dobré, Podľa mňa je to taká reakcia vlka, ktorý si chytí jednu nohu do, tých, do tej pásce niekde v lese a proste si ju odkúša radšej, než aby tam zostal v tej pasci chytený. Preto tie, pretože tie firmy automobilky Volkswagen opúšťa niekoľko fabrík v Rusku. Akože v závere zahodí kľúče. To sú miliardové straty. Uh, ale stále to pre nich dáva väčší zmysel, ako znášať dlhodobé uh, reputačné, finančné a, a legálne rizika, ktoré vyplývajú z toho, že by v tom Rusku zostal. Čiže uh, dokonca aj bez politikov, tak uh, kapitalisti, ako ich mám takto nazvať, uh, totálne rýchlo a zásadným spôsobom na túto situáciu zareagovali. No a to podľa mňa súvisí s tým, o čom ja budem teraz rozprávať, že táto vojna, ktorá sa deje na Ukrajine, tak ono je to v zásade prvá vojna v Európe, ktorá sa deje už počas toho, keď všetci máme internet, všetci máme mobilné smart telefóny. A čo de facto spôsobilo, že na Ukrajine momentálne 30 až 40 miliónov kamier, foťakov a neviem čoho všetkého napojené na všetky najväčšie sociálne siete na svete. A teda de facto zvyšok sveta online alebo v reálnom čase vidí, čo sa tam deje, vidí, ako o normálnej rodine, kde niekto mal proste svoj dom, panelák, mal prácu, nejakú svoju rodinu, tak odrazu mu tam na parkovisku alebo na dvore zaparkoval ruský tank a začali tam proste bombardovať mesta. Takže sa to, keby, dotýka všetkých aj nás, ktorí sa vieme vcítiť do tých obyčajných Rusov. A toto je podľa mňa ten game changer. Ukrajincov, preboha. Pa, pardon, pán. Ukrajincov. Som, som ešte trošku prechladnutý, takže možno, že sa mi budú viesť <laughs> tieto slova, ale som rád, že ma opravuješ, lebo potom nemusia naši poslucháči písať komentáre. No každopádne, podľa mňa toto je ten game changer, že keby odrazu tá vojna sa odohráva každé ráno, keď človek stane o 6, o 6.30, tak si otvorí telefón a tam proste vidí, čo sa stalo v noci na Ukrajine a čo tí Rusi zase zbombardovali a koľko ľudí sa muselo vysťahovať. No a oni samozrejme ľudia začali vytvárať tlak, začali to zdieľať, začali to prepostilať svojim politikom, ktorí boli takí pomalí, vlažní, takí klasicky diplomatickí, že no, ideme čo si robiť, ale nevieme čo a, a však uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Myslím, že aj Nemci hovorili o tom, však tí Ukrajinci sa vzdajú a čo tam máme posielať nejaké zbranie a čo máme dávať nejaké sankcie. A práve tento tlak z dola, presne ako si ty povedal, zmenil tú paradigmu, je, lebo v minulosti sa robila geopolitika alebo mezeraná politika a nejaké intervencie do zahraničných štátov tým spôsobom, že sa nejaké elity stretli, nejakým spôsobom sa dohodli, boli tam nejaké úzke zájmové skupiny, ktorí niečo pretlačali, druhí pretlačali niečo iné, na niečo sa dohodli a potom to nejakým spôsobom predali uh, tomu zvyšku obyvateľov, ktorí uh, pustí mohli súhlasiť, nesúhlasiť a uh, vznikla okolo toho nejaká diskusia. Ale momentálne je to presne naopak, že ten tlak ide z dola a politici, tí hore sa musia uh, prispôsobovať tomuto tlaku čo znie ako super a dobré a ja som rád, lebo toto je taký keby, uh, morálne jasný case, hej, že vidíme, že tu je proste agresor a proste robí niečo zlé, tak, a ja mám taký nutorný pocit, že poďme uh, im dať čím najväčšie sankcie a pomôcť, pomôcť Ukrajincom, ale je to taký keby, celkom veľký precedens, že uh, možno, že nie úplne vždy bude dobré, keď sa bude robiť medziraná politika takýmto spôsobom uh, prostredníctvom DAVu, hej, že proste DAV sa rozhodne, že čo je dobré a oni uh, z dola cez tie sociálne siete prebubla ten, to rozhodnutie až do uh, najväčšej uh, politiky, ktorá potom urobí to, to rozhodnutie. Takže toto je taký akože prvý uh, príklad toho, ako sa tá vojna zmenila. Hej? Že už sa nedeje iba na tej frontovej línii, ale už sa tá vojna odohráva aj na internete a, a na sociálnych sieťach. A takýmto spôsobom to zmenilo tú geopolitiku a medzinárodnú reakciu na, nejaké, uh, nejak, ne, na nejakú vojnu. No, podľa mňa tam je na tom zaujímavé aj to, že aby to zase diváko poslucháči nechápali len tak, že proste si tí politici zrátajú počet lajkov a počet naštvaných tweetov a povedia si, aha, tak toto sa našim voličom fakt nepáči, tak poďme radšej hodiť nejaké sankcie. Ale že tam vzniká množstvo aj praktických ako keby odoziev rôznych crowd vecí, aj na tej vojenskej strane napríklad, že máme kopec stránok, ktoré detaľne mapujú straty ruskej a ukrajinskej techniky na základe tweetov, na základe zbierania fotografií. Každý jeden kus tanku alebo brneného transporteru mapujú, geolo, robia tam geolokácie a parujú to s nejakými fotografiami, ktoré našli na Facebooku alebo na Twitteri alebo kde, že na mapu neustále updateujú pohyby ruskej armády, ktoré je možné vidieť takmer naživo a podľa mňa majú lepší prehľad, než majú niekde tam generáli v Kremli. Alebo aj také veci, že sa organizujú obyvatelia a rušia ruské vysielačky, pretože Rusi z podivných dôvodov používajú klasické analogové rádiové spojenie bez akéhokoľvek šifrovania, takže v podstate civilisti s vysielačkami sú schopní rušiť toto vysielanie a zase to sa organizuje. Dokonca vznikla stránka, kde sa stiahujú nahrávky ruských vojakov, ruské komunikácie medzi sebou a ukladajú. Čiže tam vzniká mnoha aj praktických krokov na úrovni internetu, ktoré reálne vstupujú do tej vojny a reálne ju ovplyvňujú priamo to dianie na bojsku. Určite, ja by som to dokonca nazval, že keby uh, vďaka internetu tak môže prebiehať na Ukrajine partizánska vojna, do ktorej je ja zapojený celý svet. Že to je vlastne taký prvý príklad proste jednoducho crowdfundingovej vojny. Presne, ako si ty povedal, že tam naozaj vďaka tomu, že je na tej Ukrajine 30 až 40 miliónov uh, kamier a foťakov, ktoré stále všetko sledujú a stále to posielajú do tej internetovej siete, tak uh, sa tam môžu dať úplne také uh, zaujímavé veci z pohľadu nejakého vojenského a strategického. Ja sám Uh, vôbec sa nevyzná do týchto vojenských a strategických vecí, ale samozrejme, že za posledný týždeň som sa stal najväčší uh, odborník na uh, informačnú uh, vojnu a stratégiu. A naozaj tam je vino také veci, že na jednej strane, uh, ďaká tomuto, že tam prebieha tá crowdfundingová vojna, uh, vidíme veľké zosmešňovanie Rusov a Ruskej armády. Čo samozrejme má nejaké propagandistické výhody pre Ukrajinu, hej? že to proste zvíha morálku. Hej, keď proste vidíte, že Ukrajinci, teda, pardon, Rusi uh, sú zmetení, nevedia ani v akej sú krajine, že nevedia prečo sú tam, myslia si, že sú proste nacvičení, keď natáčajú tých zajatých Rusov, alebo ruským tankom uh, dojde benzín a zastanú cesty a zastavia sa pre nich Ukrajinci a začnú im rozprávať, že čo, došiel vám benzín, ne, nedobehneme vám pre nejaký, hej, alebo proste vidíte videá, proste kde uh, traktor odťahuje ruské uh, nejaké vozidlo, nejaký, nejaký tank, alebo Rusi sú hladní, neprišli zásoby, tak grabujú tam nejaké obchodníky a nemôžu sa dostať donútra a rozstrieľajú dvere a nejde im to. Že to sú jednoducho úplne také bizarné, zosmiešmenujúce veci tých ruských vojakov, ktoré potom nahrávajú uh, tej uh, ukrajinskej strane, že proste tí Rusi sú akože úplne uh, neschopní a uh, nevedia vlastne ani poriadne tam fungovať, nie je to ešte niečo dobiť. A to podľa tiež viedlo aj k tomu, že sa keby ten Západ pridal na tú stranu Ukrajiny, že vidia, že uh, tí Ukrajinci majú šancu a že naozaj uh, uh, bojujú a tí Rusi sú, Rusi sú stratení. Uh, potom vznikajú také zaujímavé veci, presne ako si povedal, že keby rôzni odborníci sa zapájajú do tej diskusie. Že? Ja som videl na Twitteri jeden, uh, jeden, jedno jednoho analytika, ktorý rozoberal to, Uh, aké fotky uh, nejakej ruskej techniky zapadli v bahne a pozeral sa na ich pneumatiky a podľa toho vedel zistiť, že uh, ruskí vojaci za posledný rok sa vôbec nestarali o tú svoju techniku, lebo sa im porušili pneumatiky, ktoré vyžadujú, aby, uh, aj keď sú tie vozidla niekde v garaži, aby každý mesiac na nich prešli niekoľko kilometrov, aby sa o ne starali, lebo tá pneumatika začne nejak, ja neviem, degradovať a ten uh, vzduch v nej sa nejak... Uh, kázy alebo čo aj jednoducho, vďaka týmto fotkám na Twitteri, on vedel rozobrať, že proste uh, ruskí vojaci proste sú, neviem, skorumpovaní a, a leniví a proste nestarali sa o svoju techniku. Hej, a vďaka tomu vedia uh, Ukrajinci, že tý, tá ruská technika vôbec nemôže ísť po teréne a musia sa všetci tlačiť v nejakej jednej malej ceste a potom vznikajú tie 60 km kolóny, ktoré, ktoré stoja. Že tam jednoducho odrazu, keby vďaka tomu, že celá tá vojna je na sociálnej sieti, sa môžu k nej vyjadrovať uh, v, môže sa k nej vyjadrovať veľké množstvo odborníkov. Alebo ešte ďalší príklad. Proste existuje nejaký inštitút vojny v, v Amerike, kde je nejaké oddelenie mestských bojov, kde miestný šéf napísal na, tweet, na, na Twitter na tweet o tom, akou technikou sa dajú aj úplne civilisti bez uh, vycvičenia zapojiť uh, do vojny, ako im môže dať nejaké typy a triky, ako sa uh, brániť voči okupantom. Hej. On to proste napísal, proste niekoľko takýchto tweetov, Všimli si to proste Ukrajinci, hneď to proste preložili do Ukrajinštiny. Proste dnes vieme, že to videlo miliónov ľudí a proste takýmto spôsobom sa keby naučili, ako robiť zatarasy vo mestách do nejakého tvaru S a ako sa proste dostávať do vyšších budov a ako robiť rôzne zatarasy voči tankom, aby nemohli prejsť po ceste. A toto, ďalší, toto je ďalší taký príklad toho, že naozaj keby tá partizánska vojna, tá crowdfundingová vojna na internete prebieha vlastne v rámci celého sveta. Že všetké, celý know-how sa sústredí vďaka tým sociálnym sieťam do tej Ukrajiny. Ale aby sme to nebrali len z toho vojenského hľadiska, tak máme množstvo ďalších krásnych príkladov kolektívnej akcie, ktorú nikto neorganizuje, ale ktorá vyrasta z dola práve vďaka tomu, že internet umožňuje aj v oblasti pomoci Ukrajincom humanitárnej. Že máme tu stránky, kde sa zgrupujú poskytovateľia ubytovania pre utečencov, stránky, každá, Každé lokálne stredisko pomoci si vie vytvoriť na Facebooku zoznam vecí, ktoré práve potrebuje a veľmi rýchlo sa tieto zoznamy šíria medzi ľuďmi. Veľmi rýchlo sa hľadajú napríklad neviem, ukrajinskí tlmočníci alebo zubár, ktorý je ochotný ušetriť utečencov. Uh, videl som tu ľudí, že písali, mám, ja neviem, hentam a hentam stoja 7 ľudia z Afriky, potreboval by som im na dva dní zohnať ubytovanie tu a tu a bleskovo sa tieto informácie šíria po tých sieťach. A napríklad Airbnb teda vlastne to nezorganizovalo Airbnb, ale vypuklo to na Airbnb taká veľmi pekná iniciatíva, ktorú vlastne ty si mi posielal. Hey, že ono väčšinou to funguje tak, že keď stane nejaká katastrofa, tak Airbnb poskytne, teraz poskytli 100 000 bezplatných ubytovaní pre ľudí, ktorí utekajú z Ukrajiny, v okolitých krajinách, ale tá pomoc, tá platforma Airbnb sa dá obrátiť aj opačne, že niekoho včera napadlo, že si zaregistruje ubytovanie u niekoho v Ukrajine najbližšie dny a samozrejme, že tam nepôjde, ale takýmto spôsobom pošle peniaze vlastne priamo tým Ukrajincom, ktorí majú ten dom alebo chatku na Ukrajine. Napísal to na Twitter, odrazu to uvidelo veľké množstvo ľudí, začali toto opakovať dnes je z toho pomerne už veľký fenomén. Samotné Airbnb hneď odpísalo, že rušia všetky poplatky, ktoré môžu byť spojené, alebo ktoré sú spojené s týmto ubytovaním pre hostiteľov aj pre hostí. A ja si tam dokážem predstaviť keby rozvíjanie tohto príbehu. Ty si proste dal dobrý príklad, že by sa mohol vytvoriť nejaký zvláštny listing alebo zoznam bytov, ktoré boli nejakým spôsobom bombardované alebo nejakým, alebo nejak narušené vojnou. A ľudia by mohli ako priamo posielať peniaze im. Hej? Lebo uh, aj keď sa pozrite na tie Airbnb uh, ubytovacie kapacity uh, na Ukrajine, tak uh, keď si pozriete napríklad hlavné mesto, tak tam uvidíte, že je množstvo takých uh, že luxusnejších, uh, krajších apartmanov alebo nejakých veľkých hotelov. A vy pra, priamo chcete skôr pomôcť tým povedzme, chudobnejším Ukrajincom, ktorí sú uh, v oblastiach, kde sa, kde, sa, kde, sa, kde sa bojuje. A takýmto spôsobom by tu Airbnb mohol nasmerovať tú pomoc priamo týmto ľuďom v podstate doslova by to bolo bomb BNB a, a mohli by tam ľudia fotiť svoje rozborba, rozbombardované domy a vy by ste im mohli posielať peniaze s nejakým cieľom. Čiže v podstate také GoFundMe, akorát, že by nebolo treba vytvárať zložité projekty, ale v podstate len by sa tam registrovali jednotlivé rozbité domy a ľudia z celého sveta by na ne mohli prispievať na ich rekonštrukciu. A to je úplne kúže, že je to vlastne nejaká decentralizovaná pomoc od rôznych ľudí, ale zároveň nejaká veľmi koncentrovaná presne na ľudí, ktorí to akoby najviac potrebujú a nemusí to ísť cez nejakých prostredkovateľov. A veľmi transparentná podľa mňa, vie, že keď tam bude nejaký Sergej, ktorý si povie, že a, idem trošku zarobiť a odfotí susedov rozbitý dom, tak ako veľmi rýchlo si to niekto všimne, že tento Sergej tam proste robí ofajče a ho tam ubijú čapicami alebo niečo podobné. Čiže hey, hey. zároveň je tam veľmi rýchla a veľmi kvalitná spätná väzba na to, aby sa to nezneužívalo. A on sa dá, možno že ďalší príklad, že dajú použiť nejaké iné platformy na toto, he? že sú proste platformy, kde sa predávajú neviem, nejaké kroje alebo kde sa predávajú nejaké výrobky a tam majú Ukrajinci svoje profily a predajú to do sveta. A ja dneska môžem začať akýby, nie nakupovať tie veci, ale takýmto spôsobom posielať peniaze priamo tým ľuďom, ktorí si takto privierajú. Viem si predstaviť, že Uber by takéto niečo založil, že si objednáš proste jazdu po uh, Kieve, ale neodvezieš sa, ale takýmto spôsobom prispieješ tomu človeku, uh, ktorý tam žije. A verím, že keď vlastne sa podarí Ukrajincom zvíťaziť a jednoho dňa začnú rekonštruovať tú krajinu, tak určite zase sociálne siete budú skvelý nástroj, ako tam dostať obrovské množstvo dobrovoľníkov a, a koordinovať ich po krajine. No máme Dobre. 33 minút a to je ešte len 8 či koľka týden vojny, takže myslím, že sa môžete tešiť na množstvo ďalších nových videí, ktoré na túto tému budú vznikať. lebo zase je to unikátny moment v histórii, v podstate dva unikátne momenty v histórii máme po sebe, pandémia ešte neskončila a... Myslím, že už skončila. Máme... No, hey, ja som si robil sám, že Putin ukončil nielen pandémiu, ale aj globálne oteplovanie. Vzhľadom k tomu, ako rastú to ceny ropy, tak všetci budeme chodiť pešiť za chvíľu. Uh, takže to takým, takýmto vtipným záverom si dovolíme aj napriek smutnej situácii skončiť a tešíme sa zase na vás v blízkej budúcnosti. Majte sa.